Ďakujem pekne, dobrý večer, 1. mája. Samozrejme, ja som dnes spokojný s výsledkom určite, ale musím povedať, že s predvedenou toho, pretože prvý polčas absolútne nespomínal kritériá, to, čo by sme chceli hrať, čo sa týka základania útoku, ešte to bolo v poriadku, ale tie vyššie pozície si stredoví hráči nemali dobrú ponukovú činnosť. Neboli sme absolútne nebezpeční po krídlach, takže z tohto pohľadu nespokojnosť, neviem, či sme vôbec vystrelili na bránu, ktorý bol čas, potrebovali sme si s tým niečo urobiť, tak sme išli do dvojnásobného striedania, ktoré oživilo tú našu hru, dostali sme sa do hry, boli tam aj nejaké šance, ale pokiaľ chceme pomýšľať na úspešný výsledok, tých šanc musí byť oveľa, oveľa viacej, samozrejme potrebujeme aj efektivitu. Paradoxne, po úseku hry, keď sme kontrolovali hru, tak super skoroval. Začali sme sa na to zareagovať tým, že sme prešli potom na trojobrancový systém, že sme nabrali ďalšieho protového útočníka. Dôvody, ktoré sme chceli, nám to neprinieslo, práve naopak v mestovom čase super skoroval. Šanca, ktorá tiež sa dala vyriešiť do našej spokojnosti. Z pohľadu túžby v zápase a srdca som nespokojný, pretože tieto dva faktory boli na strane domácich, ktorí si to víťazstvo, musím povedať, že zaslúžili, pretože tú eufóriu z tribún priniesli na ihrisko, ale hlavne dali do hry naozaj srdce. Čiže tento základný atribút, pokiaľ hráč nemá, tak nemôže pomýšľať na úspech. Ja myslím, že to najväčší problém v tomto. Čiže srdce dať do hry a niekoľkonásobne väčšia túžba po troch bodoch na víťazstvo, aká bola na našej strane. Superovi samozrejme vážne víťazstvo a myslím si, že bolo za to. OK. The first I like to tell that today this was a win for the collective. V prvom rade chcem povedať, že to bolo víťazstvo kolektívu. I think that Trenčín is a fantastic good team. He have individual fantastic good players. Musím povedať, že Trenčín má fantastické mužstvo s fantastickými individualitami. But I think how my colleague told, this is not enough to be individual good. You have to show this and you have to have heart and soul in the game to bring in. And I think in this day our team, he showed heart, he showed soul, and he took really everything from the fans over in the game, and this was the key which one gave us the victory. Tak ako aj kolega povedal, toto nestačí. K tomu, aby ste boli úspešní, musíte na ihrisku nechať srdce a dušu, a presne to sa stalo u našich hráčov, ktorí dokázali tieto atribúty prevziať z tribún od fanúšikov a aj vďaka tomu si vybojovali tie 3 body. Generally I was prepared from changing. My strategy was definitely to play pressing to Don, especially in the midfield. Čo sa týka stratégie na ten zápas, pripravovali sme sa na Trenčín, chceli sme hrať pressing, hlavne v strede pola. And to stay very close to the opponent, especially 30 minutes from our goal. A snažili sme sa byť čím bližšie k súperovi v tej perióde 30 minút. And this we made really very good, and after we had also a couple of chances, especially in the first half. Darilo sa nám to a mali sme aj ďalšie šance, hlavne v prvom polčase. And this is true in the second half. The opponent had a very big chance after the break. Je pravda, že v druhom polčase, teda po prestávke, mal super veľkú šancu. We had in this moment luck that we didn't score. Pri tej situácii sme mali šťastie, že neskoroval. We gave it a little bit up the pressing. Troška sme zvolnili ten pressing. He took over the game. Tým pádom super vlastne prevzal kontrolu nad zápasom. But I told to my team also that we have to look especially in the wings.
Ale povedal som mu svojim hráčom, že musíme viac dbať na hru po krídlach. He opened too much area. Pretože super otvoril viac priestoru ako predtým. And unfortunately, this has come the goal from this situation. No a mali sme vlastne aj šťastie, že situácia prišla práve. Teda gól prišiel z takejto situácie. You have to try to open. You go in the risk. He went in the risk. A samozrejme, keď super prehral, tak išiel do toho rizika. Could be 1-1, or you get a second goal from the counter-attack, and he gets the second goal, and so we win the game. This is so more or less generally about the game, but in this moment I like to thank for our owner for this fantastic infrastructure which one will be built here. Takže ako aj super, ako povedal pán tréner súperov, išli do toho rizika. Výsledkom môže byť buď to, že vyrovnáme 1-1, alebo teda inkasuje po nejakej kontre aj druhý gól, čo sa aj na naše šťastie stalo. Ale v tomto momente teda toľko k zápasu. Chcel by som sa poďakovať pánovi majiteľovi nášho klubu za tú infraštruktúru, ktorú tu buduje. And we have also a fantastic fans. Máme fantastický fanúšikov. No, it's our job to build here a good team which one pass to this infrastructure and to the fans, and after I think we done all together a good job. No, našou úlohou je, aby sme pripravili taký tým, ktorý vyrastie na tú úroveň tej infraštruktúry a tých fanúšikov, a vtedy si môžeme povedať, že sme urobili svoju robotu. Thank you very much. And congratulations for Trenčín. I tell you honestly, you have really, really good team. A ešte gratulujem aj Trenčínu, pretože musím to úprimne poviem, že majú naozaj na veľmi, veľmi dobré mužstvo. Thank you very much. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre otázky. And the Russian had an injury which one hopefully will be okay. He have to get an X-ray or maybe MRI because he get a kick in the ankle, and it's swollen. Vyzerá to tak, že budeme musieť absolvovať rentgen alebo možno MR-ko a uvidíme. Dostal kopaň do lítka a uvidíme podľa výsledkov vyšetrenia.